Oh. Pepe ti najvaný kokot. Mám mikinu, či bundu na sebe, čo za naše 7 mesiacoch, konečne. Alebo... I'm forever blown with bubbles. Ale povedz, ako sme respektíve ty si spoznal, ja som už spoznal dávno ešte. Po basách. Také, respektíve, nechcem to povedať, sexateľná, či sexuálna, že chápeš. Zajtra sa opäť vidíme. Ivan. Čo je toto? A prečo sme... Ivan, banák. Si banák, jak sa volá. Au. Banák. Počuješ? Just one moment, please. Yes, sorry about that. I'm ready. Bubble. Že zajtra sme opäť dohodnutí na zajtra. Yeah. I know, and you Sure. know? I know it. In fucking discotheque. Maybe... It's gonna be in the rabbit. Fucking ponožka. Fucking ponožka.